Spoločnosť Hriadeľ s hrdosťou otvorila svoju novú pobočku v Liptovskom Mikuláši. Slávnostné otvorenie sa nieslo v príjemnej atmosfére plnej energie, stretnutí a bohatého programu pre obchodných partnerov, zákazníkov aj širokú verejnosť. Súčasťou podujatia bola aj atraktívna Fan Roadshow. Odborné prezentácie aj osobné konzultácie vytvorili výnimočný zážitok. Návštevníci si počas celého dňa mohli vychutnať prezentáciu našich služieb, ukážky technológií, sprievodný program, občerstvenie a predovšetkým osobné stretnutia s ľuďmi, ktorí stoja za značkou Hriadeľ. Celé podujatie bolo oslavou rastu, dôvery a nových možností, ktoré chceme priniesť ešte bližšie našim zákazníkom. Otvorením novej pobočky potvrdzujeme našu víziu byť dostupnejší, flexibilnejší a ešte bližšie potrebám regiónu Liptova. Veríme, že práve osobný prístup, profesionalita a spoľahlivosť sú hodnoty, ktoré nás spájajú s našimi klientmi už dlhé roky. Ďakujeme všetkým, ktorí boli súčasťou tohto výnimočného dňa a tešíme sa na nové spolupráce, stretnutia a spoločné úspechy. Hriadeľ, bližšie k vám.